Môžeš. Čakaj. Natáčaš? Čaute, tu je Blue Flag a vítam vás pri ďalšom vlogu, kde vám chcem dneska povedať niečo o Slovensku. A poprvé na Slovensku dneska nie sú žiadne sopky, také papierové žiadne sopky nie sú, ale toto je moje video, kde vám chcem povedať, že som najlepší a toto máte napis Don't make me angry, nechcete ma nahnevať, lebo to bude zlé bore. No to bude a ne, nerobí si. Povedz, že kto je tvoj osvetľovač. Oh shit, niggas. Môj osvetľovač je tzv. Penny TV1. A toto video som urobil pre tých, čo majú nervky. Veľmi voči zlá kopírácia proti nerv alebo nič. Nerob reklamu. Vysím sa na... No matky, ešte mi zdrhla 500 eurová kamera. No je 500 eurová, veď to máš mobil. Tak, toto video sa vám učím